dnes by sme chceli vyskúšať, koľko vody sa zmestí do tejto kocky, ktorej objem je 1 decimeter kubický. Dĺžka hranie je 1 decimeter, čiže jej objem je 1 decimeter kubický. Poprosím moju asistentku, aby mi podala fľašu, ktorej objem je 0,5 litra. Ako môžeme vidieť, kocka ešte nie je naplnená, takže poprosím asistentku, aby mi podala ešte jednu vodu, ktorá tiež má 0,5 litra. Ako vidíme, kocka je naplnená. Takže do kocky, ktorá má 1 decimeter kubický, sa zmestí 1 liter vody. A čo sme si dnes zapamätali? Zapamätali sme si to, že 1 decimeter kubický